Najvyššie ocenenia získali tanečníci zo základnej umeleckej školy Jana Melkoviča. Na majstrovstvách Európy v Maďarsku si koncom júna vytancovali 3x zlato, 2x striebro a 1 bronz. Získali aj 3 zvláštne ceny. To je prvýkrát, čo tanečný odbor sa dostal do takej súťaži majstrovstva Európy, nie iba celoslovenských nejakých. Účasti na európskom grand finále Showtime Dance Balaton predchádzala okrem náročnej prípravy tancov kvalifikácia. Najprv sme našli súťaž v Nových Zámkach, ktorá bola 3. júna. Tak sme išli, to bolo kvalifikačná súťaž na majstrovstvá Európy. No išli sme vlastne skúsiť, či sa nám podarí aspoň niečo, ako získať nejaké ceny. No a mali sme vtedy 10 tancov. Porota následne nominovala 6 choreografií, ktoré sa dostali na majstrovstvá. Za úspechom žiakov stoja učiteľky z Ukrajiny. Mamka tu 8 rokov už, tiež pracuje, stále pracuje na Zúške, učiteľom tanca. Som prišla tu vlastne za ňou a pokračovať v správe, lebo sme spoločne pracovali v Ukrajine v Užhorode. Mladá učiteľka už teraz premýšľa, čo spolu s mamkou budúci rok pre žiakov pripravia. Inšpiráciu nachádza všade, aj pri nakupovaní v obchode či prechádzke po ulici. Sme teraz mali príjmačky v júne a 46 detiček bude nové, do ktorých triedy budú úplne nové, do ktorých tried budeme doplňovať deti. Rozmýšľame, no najprv musíme sa zoznámiť s tými deťmi, lebo tie deti, s ktorými tento rok som pracovala, už viem, čo môžu robiť, už mám myšlienky na budúcne, už zase rok prešiel, máme trošku na stupeň ísť vyššie aj v choreografii, že nemôžu iba také ľahké niečo, už budú skúšať ťažšie choreografii. Podľa energickej učiteľky sa tanec naučiť dá, no keď hudbu človek dokáže aj vďaka talentu precítiť, vloží do neho celé svoje srdce.